Vy mladí toto trebujete a potom v 40-ke, jak budete chodiť? Jak budete chodiť? Jak? Môj hlas zaroba za mňa, nemám ja na to čas. V kostelke ja pravička, čo môžem ja jebať. Celý squad ma bol tak vypukné výšky, iba pas. Počutí na každom rohu, pošľajú linky na mat. Bracho nás si nemil, každý brat už je rap. Nebolo to jedno, Začal nový rok a ja som sa rozhodol, že urobíme nejaký blúd. A ten blúd bude to, že som vybral dve veci, ktoré dneska vyskúšame, ale musíme si strihnúť s Matúšom a on o tom nevie. No, buď pôjdeš ty na skateboard, no, alebo ja pôjdem na Bobby. No a ten, kto vyhrá, to čo má, skate alebo Bobby? Si vyberá. Vyberá si. Jaj. No A vieš, a na tom je horšie ísť. No však toto. Dávaj, no. Hej? Raz, Ale na 3? Nie na raz, no do jedna. Iba jedno, hej? Jedno kolo. raz, dva, tri. Ktorý? By sa nepovedal, tak Ideš na skate. Ideš na skate, chlapec. Žiadna brzda, nič. Áno. Ale to bude sranda. Takže taká vec, nachádzame sa na stanovisku, je minus 20 vonku a je strašne veľa snehu. Akože celkom dosť. Takže to znamená, že bude sranda, ale musíme dávať pozor. Ale ani jeden z nás nemá prilbu. No, my máme. Ja mám, aj on má. Takže Ale kaskadery nemajú. kaskadery nemajú. Ty má toto, ty má pripútaš Za motorku? za motorku a Matúš pôjde na skateboard. Hore, tak, hore. Tak. A to čoho sa vám držať? No však toto počkaj. Tak je to aj tak dlho. Čo, ti šibe? Tak vyskúšame pár metrov, no dávaj. No, pomaly. Už ho ťaháš. Dávaj. A už je to lepšie. Co otočí? Môžu byť rýchlejšie? Hej! Tebe dá čo sa hod na bok. Dobre. Ale poď tak aspoň 50. Vyskoč. Spadol. Poď rýchlo. Čuješ, ľahni na prúdko. Dávaj, a tej sa poriadne. Toto si berie, si berie svoje a idem na skate. Dávaj. Za čo? Dávaj. Au, to si buchol koleno. Počkaj, on spadne toto. Ideme si namiešať pre tréningovku. Jedna odmerka, Dorazím tam jak na koni. jedna odmerka toho, No dobre, môže byť tak. druhá odmerka toho. Toto dáš tak. Trošku toho. Toto sa bude piť počas tréningu, čuješ? Namiesto vody. Ale počkej. A ešte toto si dáme. Vidíš? No isto nie. Dáme si. No isto nie. Hej, Si debil? toto si dáme. Si debil? No nie. Vieš, aká bude pumpa? Dajme mu kačkovi. Dáme mu? Dáme mu či nie? Ja mu poviem po pár, ja mu pripravím už pumpu, hej? Hej, pripravi. Idem, Tania. Dobre, ideme mu dať, hej. Nemá gra. Dávaj. A čakaj ho... Do vody, dávaj do vody. Ty kokos.
Dneska pojeme rovno bez rozcvičky, Hej? rovno pojeme drepy. Za 60 kg by som sa ani nechválil. Jeden Lukáš Rohaľ na tyčke. Si dávaš SBDčka na to, že by si nedrepol dneska 180. Ja už sa drepnem aj... Jo, kuty mi vidno, čo ti cíga? Nie. This night is cold in the kingdom. I can feel you fade away. From the kitchen to the bathroom sinking. Your steps keep me awake. Don't cut me down, throw me out, leave me here to waste. I once was a man with dignity and grace. Now I'm slipping through the cracks of your cold embrace. So please, please, could you find if you wanna know, then I'll be slowly. If you remember, let me down slowly. I know it all. Ideme domov? Ideme domov. Ideme domov? Tak poďme. Dobre. Tebe sa mi vysypal. Dobre, dobre. Jak to ide? Vyjde z toho video či nie? Čo? Vyjde video či nie? Dneska nevidie video. Dneska sa nedá cvičiť, chlape. Dneska sa nedá cvičiť. Toto dneska je zadarmo vstup. Dneska to je jak za starých čas, už ani nerozprávame nič, iba... Dneska to je jak za trest cvičiť. Teraz vám ukážem, jak zametam zo 140, hej? Jak to robíš? Zametam. Ťažké, jak svinia. Zametam, hej, hej. A ja im mám vyhrať. Looking everywhere, only to find that it's not the way I had imagined it all in my mind. Fur 11, nie 12, fur 11.
11 si dal? Ja dám 16. Kidding me? Nothing to gain. Hollow and alone in the fall.